Tak, mrzí, nemrzí, musíme sa prispôsobiť aktuálnemu stavu. K tomu sme prispôsobili aj výber mužstva, kde v podstate dostáva príležitosť veľké množstvo nových hráčov, ktorí sa presadili v extralíge. Dorastu slovenskej extralígy, myslím si, že momentálne, čo sa týka reprezentácie do 16 rokov, je to najkvalitnejšia súťaž, aj keď berieme do úvahy Česko, kde v podstate hráči a reprezentanti, ktorí sú tam, hrajú nižšiu kvalitu, čiže nejaký mladší dorast, ktorý je u nás v podstate kadeckou súťažou, takže sám som zvedavý, ako chlapci sú pripravení, ako je tá súťaž kvalitná. Uvidíme. Myslím si, že sme to nastavili tak, aby sme videli zase adeptov aj do ďalších kvalitných turnajov sezóny. To, čo sa nám stalo v Salzburgu, tak tam som avizoval, že nepripustím, aby sa to opakovalo, že chcem vidieť od chlapcov maximálny výkon a maximálny prístup, čo mi tam chýbalo. Takže toto sú také základné body, na ktorých chceme zapracovať. Počas tej prestávky medzi tým Salzburgom a týmito zápasmi v Maďarsku sme absolvovali veľa komunikácií s reprezentačnými trénermi 17 a 18, kde sme si nastavovali systém, ktorým chceme pracovať 16, aby sa ďalej rozvíjal vo vyšších kategóriách. Takže nastúpili sme takú cestu, ktorou by sme chceli ukázať už teraz chlapcom, že čo od nich bude vyžadované v ďalších vyšších kategóriách, ale ako som povedal na začiatku, prístup a obetavosť a takéto základné veci chcem vidieť v týchto troch zápasoch. Videli sme zápas maďarského družstva 17-ročných, tí chlapci sú vyrastení, sú veľkí v týchto vekových kategóriách, je to dosť podstatné, ten jeden rok veľmi rozhoduje, ale uvidíme, ako sa k tomu chlapci postavia. Hlavne máme tu trošku aj niektorých subtilnejších hráčov, ale mne nezáleží na výške, mne nezáleží na mene, ale nám, tomu realizačnému týmu, my chceme vidieť výkon. A práve toto bude možno aj taký jeden z tých prvkov, ktoré by sme chceli vidieť, tú vervu za tým víťazstvom a podriadiť sa týmu a tomu systému, ktorý chceme od chlapca. Myslím si, že v tejto kategórii 16-ročných začíname zo systému. V 15-ke sme v podstate hľadali nejaké individuality. Takže si mám takú predstavu, že malo by to gradovať do konca sezóny, malo by sa to zlepšovať do konca sezóny. Dnes sme niekde na začiatku, tým, že sme zmenili celé mužstvo, tak niektorí chlapci, niektorí rýchlejšie, niektorí pomalšie vstrebávajú ten systém, takže nebude to jednoduché, nebude to úplne top, ale predpokladám, že pokiaľ to budeme pomaličky do tých hráčov nalievať, tak v tom závere tej sezóny by sme mali to mužstvo odozdať do 17 tak, že túto časť roboty, ktorú sme my dostali na starosti, by tí chlapci mali zvládať.